Peru, nespokojne, kľud. Oni budú, my tu nebudeme. A pri práci nesmie spočiť pri práci. To máme kde ísť, ale neviete, kde máme ísť? Tu? Tam radšej. A skúsime to tu blízko. Tak sme si tam, a no to nevyšlo včera. Aha. Na konče tak, na konče tak. Výborne, dosť, výborne. Ide to všetko pomáha tu na. Taká pekná pena, čo vyťa to tu nájsť takú peknú penu. To nie je žiadna chemikália, žiadne vajece rize, ani pena z piva. Tá skala sa volá 2 hodina, je to ruský vápenec, sa roztápa. Tu tá pena vznikne to vápnik alebo kalcium. Do slova keľského dostal aj názov Priemyselný park, preto sa voda pení. To sa ako Priemyselný park. V roku 1934 to bola veľká povodeň a voda dosiahla výšku 6,5 metra. Keď bylú podpočili tie skalnesti, tak blízko bola voda. Neplavili, mali sme strach, boli pampersky, mali sme strach vtedy, áno. A v ktorom roku? 1934. 2 roky po spadky boli veľké záplavy na Slovensku východnom, alebo 3 roky po spadky, je tam rieka Svinka. To sa nevolá Svinka, ale dobrá voda, alebo Skinka. To viete prečo? Tam zaklalo hodne cigánov. Tá ľudia hovoria, že to malo byť neskôršie noc, keď spali. No pani, vy tak dobre vyzeráte. Počúvajte, aký je cigán, keď spali do vapna? No sprostý, no prečo tam vyšiel. Jak to cigáno? Jak môže delý cigán? Okrem mňa, no. A viete, čo je pre mňa veľmi špatné? Ráno vstanem a cigán mi povie, dobré ránko, pán sused. A viete, aký je rozdiel, keď vidíte pri ceste zrazeného psa a cigána, aký je medzi tým rozdiel? Neviete? Pred psom je brzdná dráha. Máte aj cigánov? Hej? Ja nie.
cigán chytil za tú rybičku. Chcel bola, keď ma pustí, poďte, keď žálenky splním. A on ju pustil a chcel, aby bola celá rybina biela. Rybka bola áno, ale musíte prejsť celé na druhú stranu, Pretože cigán bol biely, cigánka bola biela, je cigánske detsko a zatopiť. A cigán hovorí, dej ho zakladne, a ja budem zakladať cigánov. Takisto bol zajazd, nie? No, bol zajazd a autobus nabúral. Prišiel lekár a začal osvetľovať ľudí, tí bieli samozrejme. A cigáni, my kedy? To je diskriminácia. Lekár sa naštval a povedal, počkajte, kedu sa nikto počkajte. No, Harry, na bezpečnej vode. Dôvod nevidím. Spokojne. My nemáme tu aj nejaké sociálky, aby sme pracovali. Fajta pomaly jazdíme, aby ste videli, že Poliaci vozia, aké baby vozia Poliaci, to ste videli. No tu je bola obec Sklárska Huta. Z tejto obce pochádzala a veľmi známa osobnosť, hlavne pre zahraničných hostí, Mária Bodorovská. Bola milenkou, kapitátora Kusa zo 14. oddelu Rad Bandejsa, boli to výskovné oddely. Ona bola veľmi pekná. Na tejto ode zradila, ktorú zabili aj pochovaná v obce Rekku za kostolom. V češtine od Irácka vyšla 3 knihy, jedna sa volá Maria, bitka u konca Češi sa volá Bratrství. Áno. Aby ste vedeli niečo, vieme aj o našu históriu dokonca, hej.